Kto ešte nevidel znak mesta Banská Štiavnica, treba mu vedieť, že sú na ňom zobrazené hradby, v ich strede je veža, na nej dve kladivá a po krajoch dve jašterice. Prečo sú na ňom hradby, to vieme. A kladivá sú znakom baníctva, ktoré tu kedysi prekvitalo. A ako sa jašterice dostali do znaku mesta, vysvetľuje povesť. Bolo to dávno, pradávno, azda pred 1000 rokmi, azda ešte skôr. Nebol tam taký kraj ako dnes. Nebolo domov, nebolo ulíc, komínov, boli len hlbokánske lesy a dolina, ktorou pretekal Bystrý potok. Medzi lesmi, kde tu lazík veľký ako dlaň. Z týchto lazíkov vyzerali len strechy domčekov, pritisnutých k strmému svahu. V nich bývali pastieri. V takomto domci býval aj pastier Adam. Bol to chudobný pastier. V domci mal izbičku, v izbičke širokú pec, pri domci dvor a záhradku. V záhradke rástla čerešňa a krivá jabloň, pod ktorou sa hrávali jeho dve deti. Adam vstával vždy zavčas rána a vyháňal ovce na grúne, tam ich pásol od svitu do mrku. Posedávajúc na pňoch, samozrejme. Fujaru nemal, iba píšťalu, dlhú na 3 piade a s 8 dierkami. Na nej si vyhrával, aby mu nebolo tak smutno. Raz sedel Adam na bielom kameni pred lazíkom a hľadel do mokrej doliny. Tak mu bolo akosi čudno okolo srdca. Slniečko bolo teplé ako perina, les voňavý ako rúža a ovce na lazíku ani biele obláčiky. Neďaleko stal Adamov domec a pod čerešňou obťažkanou zrelými plodmi hrali sa jeho dve deti. Dobre mi je v horách bývať, hútal Adam. Nikde by mi nebolo lepšie. Vybral z kapsy píšťalku, prešiel si zo dva razy jazykom po perách, aby ho vlažil, a potom spustil. Najprv prebehol prstami po dierkach, hľadajúc milú nôtu. Potom zatrilkoval a húdol samé reské bujné nôty, čo sa rozutekali po divých grúňoch. Po hodnej chvíli prestal. Oprel si čelo do dlaní a pozrel na skalu, na ktorej sedel. A čože to? I píšťala mu od údivu vypadla z rúk. Spod skaly vybehli dve jašteričky s drobnými očkami a hľadeli na Adama. Adam sa ani nehol, ako očarovaný hľadel na ne. Keď sa jašteričky dostali na slnce, blišťali sa ako zlaté. Také jašteričky Adam ešte nevidel. Nahol sa pozorne na dne, aby ich nesplašil a aby zblízka videl to čudo. Jašteričky sa jednako poplašili a zmizli pod skalou. Zmizli, ale čo si ostalo za nimi? Adam pozerá na to a vidí zlatý prášok. Vzal si z neho trošku medzi prsty, či sa nemýli. No darmo si potom oči pretieral. Bolo to zlato. Nazrel do diery, ale nič nezvyčajné nevidel v nej. Vzal okovanú palicu, strčil ju do diery, zavážil a kameň prevalil. A milý Adam temer z nôh spadol, lebo pod vyvaleným kameňom sa zablišťala veľká hruda zlata. Schytil ju, obzrel zo všetkých strán a potom sa rozbehol s ňou domov. Tak sa Adam stal boháčom. Zanedlho sa zvesť o náleze rozniesla po celom kraji. Ľudia opúšťali robotu, remeslo a rozbehli sa po leso hľadať zlato. Prekútali celý chotár i našli zlato. A keď už nebolo nič na povrchu, začali kopať hlboké diery do zeme. Kopali ako krty. Do hĺbky vyrúbali šachty, zo šacht na všetky strany štvolne a okolo nich vyrástlo mesto Štiavnica.